V minulom týždni sa na dvoch miestach v Skalici konali predvianočné minitrhy. Vo štvrtok a piatok to bola predajná výstavka šikovných rúk klientov zariadenia pre seniorov a v piatok bola mestská knižnica plná darčekov. Na oboch miestach návštevníci mohli obdivovať ručnú prácu, všakovaké materiály, tvary, farby i vône. V zariadení pre seniorov si handmade výrobky bol prezrieť viceprimátor Milan Roman, v knižnici sa k nemu pridal i primátor Ľudovít Barát.